Takže dobrý deň, vítajte v ďalšom dieli podcastu Bohatstvo na steroidoch. V dnešnom dieli by som vám rada predstavila nášho portfólio manažera spoločnosti Omnium Capital. A ďalej by som vás nechala na predstavenie priamo na vás, takže nech sa páči, kľudne povedzte o sebe a o tom, čo robíte v spoločnosti Omnium. Dobrý deň, ďakujem za úvodné predstavenie. V Omnium Capital pôsobím ako portfólio manažér, už je to zo pár rokov a mám na starosti nastavovanie celej kompletnej stratégie v rámci portfólio manažmentu ako takého, čiže vytváranie konkrétnych portfólií, ich manažment, vyhodnocovanie, reporting, aj nejaký taký support pre náš back office a takisto support pre sales, čo sa týka dát, čo sa týka nejakých grafických interpretácií, vývoja a všetko to, čo súvisí s prácou portfólio manažera. Takže je to celkom komplexné. Využívame pritom celkom kvalitné nástroje. Ja som jeden z najstarších nepretržite používajúcich užívateľov systému Bloomberg terminál na Slovensku. To je náš ako keby main tool, ako hlavný nástroj pracovný a zároveň je to naša celkom veľká výhoda. A to nám umožňuje aj trochu byť s tými číslami, ktoré dosahujeme tam, kde sme. Pretože ja tak trochu hovorím, nášmu sales, prípadne našim aj klientom, že ak chcete zistiť, ktorý portfólio manažer alebo ktorá firma stojí za to investovať cez ňu, tak sa aj opýtajte, či používajú Bloomberg. Ak vám povedia, že nie, že to netreba, alebo že ale nevedia, o čo ide, o čom to je, alebo niečo v tom zmysle, tak utekajte od nich. Tým nechcem urobiť reklamu Bloombergu, hej, aj keď oni si reklamu žiadnu nerobia, hej, oni sami, ich užívateľia ju robia, čo je teda ako keby niečo na typ Apple, hej, kde tí užívateľia vlastne ako keby sami tým, že používajú ten systém, alebo teda tie iPhony a celý ten ekosystém, tak vlastne robia tú reklamu tomu samotnému Apple a toto vlastne je niečo podobné, kde vlastne vy veľmi radi ukážete ten systém, čiže nechcete robiť reklamu, vy ukazujete systém, ako pracuje, ako je vyladený, aké dáta a akým spôsobom tie dáta viete použiť a tým vlastne propagujete tú spoločnosť, ten ich systém, ale zároveň ukazujete, že áno, tento systém mi umožňuje byť tak efektívny a tak pracovať, že ja to niekedy prirovnávam k tomu, jak kebyže mám 3-4 analytikov za sebou, ktorí mi dennodenne dávajú dáta a dennodenne vlastne ma podporujú a ja môžem byť stále sám ako portfólio manažer v rámci firmy, ale zároveň mám takú podporu, ako keby, že mám týchto ešte ďalších 4 ľudí. Takže Omnium Capital je spoločnosť, ktorá sa naozaj chce zameriavať na čisto akciové portfólia. Ja tomu hovorím tak, že plain vanilla, to je z toho takého derivátového prostredia, ale plain vanilla, čiže čisto len akciové portfólia a nič iné, žiadne nejaké bočné témy my neotvárame, pretože vieme, že jednak v tom nie sme úplne dobrí. Je to samozrejme úplne iný typ investícií, ale hlavne v tomto sme dobrí a chceme rozvíjať v tom, čo sme dobrí. Takže toto je stručne teda. Ale to ste pekne povedali, lebo väčšina firiem je takých, že by chceli mať čo najširší záber všetkých možných investícií a práve si nevedia možno priznať, že v tomto nie som úplne doma, v tomto nie som úplne dobrý, ale len preto, že to je moderné, tak to zaradím do svojho portfólia, lebo ľudia to chcú. Takže v tomto ste možno unikátni, že to robíte takýmto spôsobom, takže to je zaujímavé. A som rada, že aj mňa, aj možno divákov dostanete k nahliadnutiu do toho, ako to všetko funguje v tejto spoločnosti, ako vlastne analyzujete, ako vytvárate tie portfólia. Takže určite to bude zaujímavá téma pre všetkých, že čo sa skrýva ako keby za tým pozadím toho, čo nakupujú. Takže ja by som vám kľudne nechala slovo ešte možno aj k tomu Bloombergu. Ako ste sa k tomu dostali? Ako tým, že ste teda najstarším používateľom skoro, alebo jedným z najstarších, že ako ste sa k tomuto dostali?
Ja mám také motto, ktoré som si vytvoril tak trochu zo srandy pre jednu príležitosť a potom som ako keby nad tým tak trochu rozmýšľal, že naozaj to vlastne môžem používať, lebo je to tak. A to motto znie, že kým ostatní akcie obchodujú, ja ich analyzujem. Hej, tak často. Hej, lebo tá frekvencia toho obchodovania je podľa mňa ako jedna z tých najväčších chýb, ktoré môže ten nejaký portfólio manažer urobiť. Samozrejme, keď nehovoríme o nejakom high frequency trading z pohľadu nejakých algoritmov a tak, to je niečo úplne iné, ale to je aj trošku iný typ biznisu, ako robíme my, kde hovoríme o aktívne riadených portfóliách z pohľadu takej tej fundamentálnej analýzy a nie technickej. A teda Bloomberg. Ja som pracoval pred nejakou relatívne už dlhou dobou v jednej, alebo v podstate najväčšej slovenskej komerčnej banke a tam som pôsobil ako analytik. No a tam som sa prvýkrát stretol s Bloombergom, bol mi daný, že tu je licencia. No a odtedy, už je to teda dlhé obdobie, ho používam v podstate nepretržite. A áno, Bloomberg je systém, ktorý sa ako keby nedá naučiť. Hej, že to je proste tool, ktorý je ako taký podporný, ako taký support pre analytika, alebo ja tomu tak trochu hovorím, že každý finančný analytik by mal mať takýto Bloomberg ako niekde ako v nejakej taške odložený, aby vždycky, keď potrebuje, tak si ho proste vybral a si tam pozrel tie dáta, ktoré sú podstatné a kľúčové, aby sa vedel rýchlo rozhodnúť. Alebo aspoň efektívne, keď už nerýchlo. A teda Bloomberg je o dátach. O tom, že tým dátam môžete dôverovať. O tom, že tie dáta sú presné, sú akurátne a neexistuje, že by nefungoval. Proste, ak aj burza je zatvorená, tak Bloomberg funguje. Počas toho, keď padli dvojičky, tak Bloomberg fungoval. Burzy nie. Toto je akože kľúčová vec, pretože my jednak, že investujeme do verejne obchodovaných spoločností, preto, aby sme videli ich finančné výsledky, aby to bolo transparentné, aby sme to vedeli analyzovať. Čo je mimochodom aj dôvod, prečo investujeme iba do akcií a nie do nejakých iných vecí, kde proste tie veci ďaleko ťažšie môžete uchopiť, ale chápem, že iní na to majú iný názor a samozrejme dá sa pracovať aj v inom prostredí, ale toto prostredie, ktoré my máme, tak nám sa páči, špeciálne mne a tu sa cítime ako doma, by som to povedal. Čiže ak tomu správne chápem, tak ako keby nechcete sa venovať niečomu, čo je nestále, alebo neviete, nejaká veštiaca gúľa, že možno čo sa stane, ale tuto vlastne pracujete s reálnymi dátami, ktoré existujú, ktoré sú a ktoré sú nemenné, lebo sa stali, lebo dobre tomu rozumiem. Dá sa to povedať aj týmto spôsobom. Musíme si uvedomiť, že Slovensko je veľmi malá krajina. Náš HDP je 120 miliard eur, cca, teraz úplne presne tú hodnotu neviem, ale cca tak. A je to naozaj iba malý zlomok z HDP Európskej únie a ešte menší zlomok z HDP USA alebo sveta. A Slovensko je proste malé. Hej. Tu my nemáme rozvinutú burzu cenných papierov a ani v Čechách nie je nejako rozvinutá, ale funguje nejakým spôsobom a ponúka nejaké príležitosti, ktoré tá bratislavská neponúka. Tá bratislavská burza cenných papierov ich neponúka, lebo proste není likvidná. Aj keď tu bolo viacero takých ako keby záujmov niečo s tým urobiť, ale proste Slovensko je na to malé. Navyše teda tých projektov je relatívne málo. Vieme, že proste ako ten systém tu funguje. Teda ono, keď človek chce konzistentne, pravidelne prinášať klientom nejaké zaujímavé výnosy s rizikom, ktoré vie manažovať, ktoré vie vypočítať, chce ísť večer normálne spať a ráno sa normálne zobudiť a s tými klientami sa dokonca aj stretávať a nie len, že v rámci pred tým, ako zainvestuje, že dobrý deň, vážený klient, ste u nás pečený, varený a potom, keď zainvestujete, tak už radšej sa schovajú. Tak sa už ako keby nestretneme, že stretnúť sa s tým klientom pravidelne. Prvý rok investície, druhý rok investície, potom on niečo vybere, potom sa znova proste stretneme o tretí rok a ten klient vám povie, áno, pán Mozar, toto bolo dobre, toto nevyšlo, ale celkovo, ako ste o tom rozprávali, plus mínus, ten príbeh ide naozaj tak. Toto je veľmi, veľmi dôležité. Viete to dosiahnuť aj s nejakými ako
privátnymi dílmi alebo proste s vecami, kde tie dáta nie sú takéto, ako ich používam ja. Samozrejme, že to viete urobiť, len je to samozrejme ďaleko náročnejšie na kapitál, na zdroje a tá efektivita, hej, je podľa môjho názoru výrazne nižšia. Čiže ešte raz, keď to chcete robiť konzistentne, pravidelne, tak, aby tí klienti naozaj od vás mohli očakávať, že to, čo hovoríte, plus minus sa stane, tak akcie, pri tom, keď používate Bloomberg terminál a viete, ako ho využiť veľmi, veľmi ako keby seriózne, tak to vás dovedie k tomu, že môžete túto prácu robiť dlhodobo a tak, aby tí klienti boli spokojní. Super, čiže Omnium Capital je firma, ktorá v podstate chce dlhodobých klientov, dlhodobo spokojných klientov a nejde o to, že rýchlo zarobiť veľké peniaze a v podstate potom stratiť tých klientov, možno potom naháňať nových, alebo vôbec sa stratiť zo sveta. Akože neexistujú. Ja tomu hovorím vypariť sa. Vypariť sa, áno. Také firmy teda poznáme. Koľko je Omnium na trhu? Omnium na trhu bude to už viac menej 4,5 roka. A je to už teda nejaká doba, ktorá už môže niečo povedať klientom. Už to není nejak proste, že nejaká taká ročná alebo krátka doba. Ja som v podstate začínal okolo covidu pracovať pre Omnium Capital a tá doba bola nie ľahká, ale aj tam sa ukázalo, že keď sa tie veci dobre klientom odovzdali a tá analytická práca sa urobila dobre a odprezentovalo sa to klientom správne, tak tí klienti vedeli a akceptovali to, že tie hodnoty tých aktív sa vyvíjali, ako sa vyvíjali počas covidu. S tým, že ten príbeh už teda dneska poznáme, ale v tom čase samozrejme to bolo úplne inak. S tým, že teda keď sme im oznámili, že tá fundamentálna hodnota, ono sa to tak povie, že fundamentálna hodnota, ale reálne dáta, ktoré za tými spoločnosťami sú, čo si môžeme za chvíľku aj ukázať, je naozaj tam a pokiaľ naozaj nepríde Armagedon vo význame toho, že proste fakt nás COVID tu vyhubí polku populácie, tak je len otázka času, kým tie akcie opätovne nadobudnú späť svoju hodnotu. A ono sa to aj stalo. My sme samozrejme vždycky vytvorili, alebo vždycky vytvárame pri každej nejakej kríze. Samozrejme, niekedy to rastie veľmi, lebo vtedy tí klienti sa veľmi nepýtajú. Vtedy sú spokojní. Že pán Mozar, povedzte nám, prečo to tak narastlo. Oni povedia, prečo to tak kleslo. To sa pýtajú, ale tak áno, to je prirodzené. Takže my, keď to klesne, nejaká hodnota aktív výraznejšie, tak v tom čase vytvárame nejakú analýzu, kde ja to podporujem tými dátami, podporujem to grafmi, podporujem to proste tým, že tí klienti môžu za nami o rok, o pol roka alebo o nejaké obdobie prísť a buď nám to otrieskať o hlavu, že čo ste si to vymysleli a že aké blbosti ste nám dali, alebo môžu povedať, OK, fajn, tento chlapík tu na niečo spravil, možno, že v tomto sa mýli, ale celkovo ten príbeh je to plus minus tak, ako by to malo byť. Ako to v tej analýze bolo popísané, tak sa to nejako tak vyvíja. Už sa vám to stalo, že vám niekto prišiel oklepať niečo o hlavu, že ste nesprávne niečo vyanalizovali? Slovensko je malá krajina, ešte raz, to asi to už odznelo viackrát tu na, ale Slovensko je malá krajina a tu u nás aj tá vzdialenostná úroveň je relatívne taká vo financiách nie je úplne najvyššia. Súhlasím. A to súvisí aj s tým, aj so schopnosťou proste nejakým spôsobom vedieť si vyhodnocovať, čítať tie veci a ísť do hĺbky. Samozrejme, ten klient, ktorý si vie nejako tie svoje akcie, portfólia analyzovať sám, tak tomu nepotrebuje nikoho iného. Áno, ale takých je naozaj málo. A taký, ktorý teda dôveruje tomu Vozárovi, alebo teda tomu portfólio manažerovi, tak ten na Slovensku si prečíta tú analýzu, ale veľakrát to tam hasne. Hej. Ale nestalo sa mi, tak sa priznám, že by tie moje analýzy, my ich až tak často nemáme, lebo až tak často neklasáme na hodnote prudko, čo je cez 10%, tak by som to zadefinoval. To je fajn riziko, 10%. My ich máme definované aj trochu inak, ale to je také akoby
okolo 10%, ak je tam nejaká volatilita v rámci relatívne krátkeho času, tak to je ten ako trigger. A takisto sa mi nestalo, že by tá projekcia ako keby nevyšla. Že teda ten celkový trend nebol taký, ako sme ho predpokladali. Možno za mesiac to bude inak, ale zatiaľ nie. A tí, ktorí ma teda poznajú, tak a už v tomto sektore pôsobím nejaký ten rok a tých ľudí som zopár už postretal, tak vedia, že to je tak a že tie moje portfólia sú veľmi, veľmi obozretne nastavené a oni sú nastavené do každého počasia, ako sa hovorí, aj do toho dobrého, aj do toho zlého. A ja by som možno, že ak môžem ukázal, alebo teda budeme radi, keď nás do toho vtiahnete, že ako to funguje. Toto je naše hlavné portfólio Equity US. Áno. Čím sa zaoberá? A ešte predtým, ako poviem, čím sa zaoberá, tak len tu rovno ukážem, aby som hneď povedal tú myšlienku, dopovedal. Dobre. Tak vieme, že akcie na prelome júla a augusta klesali. Áno. No okej, aj naše portfólio kleslo. Ale rozdiel medzi benchmarkom a našim portfóliom tu na trošku klesol, ale práve počas toho silného prepadu, ako vidíte, tak on dokonca mierne vzrástol, alebo sa potom zase zastabilizoval, potom zase klesol, potom trošku klesol, alebo stagnoval, ale dneska sme zase niekde už úplne inde a výnos nášho portfólia je v hrubých číslach, čiže hrubý výnos 25% k dnešnému dátumu, čo máme 17. septembra. Ano. Benchmark má výkonnosť 14,38. My máme 25,2. Výborné. Čiže toto chcem ilustrovať ešte raz, že do toho zlého počasia, ako som to povedal, že aj do toho dobrého, aj do toho zlého, tak do toho dobrého to je toto tu. Áno, naša alfa sa zvyšovala, dokonca celkom prudko. A v tom zlom, ona ako keby nám nejako veľmi neklesá. Respektíve, možno, že trošku aj narastie. A keď si dám vrátane covidu. Ano. Ešte vysvetlím divákom, že v podstate nech si všímajú, že tá oranžová krivka je v podstate benchmark a tá biela krivka je portfólio vaše. Áno, a táto zelená krivka nám meria rozdiel výnosnosti medzi Equity US, čo je názov nášho toho takého hlavného portfólia a tým benchmarkom, ktorý je nastavený 50% Eurostock 600 a 50% S&P 500 fixné váhy. No a teda vidíme, poďme do toho covidu možno, že priamo, alebo možno, že aj takto je to viditeľné. Áno, je. Tak tu máme covid, toto je marec, apríl, máj 2020 a ako vidíte, áno, prudko sme klesli aj my. Výrazný prepad, áno. Áno, ale my sme klesli menej ako benchmark, pretože tá naša alfa presne počas toho obdobia, toho silného poklesu nám rástla. Čiže my sme klesali menej ako celý trh. OK, keď sa trh pozdviechal, my sme rastli tiež ďalej. Ako to je možné, že ste nevyklesali ako trh, ale že v podstate bolo to menej? To by aj mňa zaujímalo. Ale nie. Tam je ako viacero faktorov. A je to tak trošku, môžem to tak povedať, že filozofia investovania. To portfólio má tak špecificky vytvorené váhy na jednak konkrétne sektory a konkrétne firmy. A ja nemôžem ísť úplne do tej kuchyne, alebo nechcem. Jasné. Možno by som mohol, ale nechcem. Rozumieme, že zase musí niečo ostať pod rúškom tajomstva. Ale tie firmy, ktoré sú v portfóliu, dosahujú tieto výsledky. A práve keď sa všetkým nedarí, tak im sa tiež nedarí, ale o trošku menej ako tým ostatným. A toto je charakteristika iba výnimočne dobre a kvalitne riadených firiem, ktoré sú riadené obdobným spôsobom, ako sa to portfólio vyvíja. Čiže ak si vieme nájsť firmy, ktoré sa za posledných 5-10 rokov takto správali, a my vieme, ktoré sú to, dneska už vieme, ale ja to portfólio manažujem, už je to cez 10 rokov, tak s tými firmami, alebo tými firmami je to portfólio zložené. Keď si zoberieme napríklad taký, takto, ono to nie je len o akciách takých tých technologických, hej? Alebo funk, hej? Kde máme Amazon, Facebook, Apple. Ale je veľmi dôležité pre
pre zoptimalizovanie rizika toho portfólia pridať tam ďalšie akcie, ktoré eliminujú výkyvy práve na spodok, smerom dole. Hej? A to je presne tá charakteristika tu na toto. Potom to, že vy tam máte tie rastové akcie, tak to je zase charakteristika toho pokračujúceho rastu, keď všetko rastie. Keď ten príliv zdvíha všetky lode, jak sa tomu hovorí. Tak vy chcete, aby vašu zdvíhalo trošku viacej. A keď zase ten príliv, keď je odliv, teda, tak zase chcete, aby tá vaša loď sa trošku menej ponorila. Čiže musíte ju, musíte ju, to sa nedá teda urobiť, ale v tom finančnom sa to dá, hej, ako to vidíme. A je to tak trochu alchymia, ako to portfólio zložiť tak, aby dosahovalo túto výkonnosť. Ale jedna z tých kľúčových vecí je tá analýza a málo obchodov. Že veľa analyzujem a málo obchodujem, alebo trading nerobím, taký ten akože denný, alebo tak. Pretože tu z Bratislavy, ak si niekto myslí, že bude robiť nejaký veľký trading a že aj môže mať Bloomberg, aj všeličo iné, tak to je veľký, ako podľa mňa omyl. Hej? To je jedna vec. A druhá vec je, že ako môžete, teraz sme v Bratislave, dobre, tak ako môžeme toto vyhodnotiť a ako môžeme s týmto pracovať, s týmito informáciami? No pravdepodobne z tej Bratislavy, čo môžeme, je zachytiť tie globálne, tie veľké trendy. Hej? To, čo ja viem vyhodnotiť, to, čo viem zanalizovať s tými nástrojmi, ktoré tu mám. A tie silné trendy sa dajú zanalizovať a podchytiť. A keď ten silný trend naozaj stále pretrváva, tak potom som víťaz. Potom som ten, ktorý dokáže v podstate vytvárať konzistentne ten výnos, ktorý aj dosahujeme. A niektorí možno, že budú namietať, že tie portfólia sú nejako veľmi stabilné, fixné. Ja to trošku dávam do porovnania tak úsmevne s prácou centrálnych bankárov, ktorí počas minulých rokov, aktuálne sú veľmi vyťažení, ale počas minulých rokov, 10, keď inflácia bola veľmi nízka, tak oni v podstate nič nerobili. Hej. Oni udržovali tie ich úrokové sadzby na veľmi nízkej úrovni. Ano. A bolo prvé zasadnutie 0%. Opýtali sa Maria Draghiho o kvartál alebo o nejaké mesiace, zase 0%. A on nič nerobil, ale udržoval tú monetárnu politiku na tej úrovni, ktorá bola v tom čase najvhodnejšia. A nemusel nič robiť. Až prišiel nejaký zlom a potom sa už samozrejme tí centrálni bankári musia inak správať. Možno ten zlom príde aj v týchto portfóliách. Áno, to nepopieram, ale aktuálne, keď ten trend je taký, aký je, tak je veľmi dôležité mať tú stabilitu, mať tu ako keby vytrvať v tom, v tej volatilite, tie akcie nepredávať a byť taký kalm a ono potom, ak ten človek vie, čo robí, tak by mal by byť schopný dosahovať výsledky, ktoré... A samozrejme, ja toto ešte aj popri tom, že prakticky takýmto spôsobom realizujem portfolio management, tak ja o týchto veciach aj učím. A veľmi dôležitá je tu aj tá teoretická časť toho, aby dotyčný analytik vedel, akým spôsobom sa počíta tzv. Fundamentálna hodnota firmy. Čo je to discounted cash flow, čo je to free cash flow, čo sú to proste všetky tie veci, ktoré stoja za finančnou analýzou firmy. A jedine vtedy, teda podľa môjho názoru, keď sa sklbia tie teoretické aj tie praktické znalosti, vtedy ako keby nastáva tá súhra tých vedomostí a ich aplikácie a je možné, ako sa hovorí, poražať trh a dosahovať takéto výsledky konzistentne. To je veľmi, veľmi dôležité. Toto je zaujímavá myšlienka, lebo väčšina ľudí, čo sa aspoň stretávam, tak je veľmi ovplyvnená nejakou tou modernou dobou, že v podstate dneska môže byť každý investor a môže si ako keby sám niečo nakúpiť a v podstate, že však stačí kopírovať tých najlepších, ja neviem, vymyslím si Warren Buffett, kde investuje do nejakých top firiem alebo dať si zoradiť rebríček top 10 firiem na svete a v podstate kúpiť si ich akcie, ale podľa toho, čo vy hovoríte, tak je to oveľa väčšia veda
ako len spraviť niečo takéto. Ja ako nejaký laik, ktorý proste si spravím top 10 rebríček a nakúpim akcie. Čo si o tomto myslíte? Je to cesta, alebo proste treba to namiešať správne, aby v podstate bol ten konzistentný zisk? Na Slovensku sa voľakedy v krčmách hovorilo o športe, o tipovaní a tam to veľakrát končilo. Dneska sa hovorí možno, že viacej o financiách. Ty ešte nemáš tú a tú akciu, alebo tú a tú krypto nejakú vec. To je ako keby charakteristika tej dnešnej doby, tak som to ako povedal, ale ono to není, je to trošku pritiahnuté za vlasy, ale princíp je tam asi povedaný. A je to tak trochu o tom taxikárovi, že keď sa opýtate, keď si nasadnete do taxíku a taxikár sa vás opýta, že vy ešte neinvestujete do tej akcie, to by ste mali, lebo to je zaručená vec, tak to je veľmi podobné. Určite by som odporúčal každému jednotlivcovi, aby si odkladal peniaze na dôchodok, ako sa to hovorí, po tých 100, 200, ak niekto môže aj 500 eur. Dneska už je naozaj veľmi veľa možností, kedy si to viete proste úplne samostatne bez akejkoľvek pomoci cez tie aplikácie rôzne, aj slovenských bank alebo nejakých iných firiem. Toto môžete zrealizovať. Samozrejme, je toto možné zrealizovať aj cez Omnium Capital, ale to je náš nie hlavný biznis, tak by som to povedal. Ale ako náhle klient ide investovať väčšiu finančnú čiastku, tak a zároveň nikdy nepracoval vo financiách a ide tak trochu naslepo, alebo si myslí, lebo si prečítal niečo, alebo sa proste tomu venoval posledný mesiac, niekde na internete si čítal a sa myslí, že je informovaný, alebo si myslí, že je informovaný o tom dostatočne, tak je to veľký omyl. Hej. Áno, ja sa stretávam s klientmi celkom ako často a oni vám povedia tu ich story, že pán Mozart, ale veď ja som zarobil toľko a toľko. A vy mi tu ponúkate niečo, len oni vám často povedia len časť toho príbehu. Hej? Oni vám povedia o tej jednej, dvoch akcií z toho púlu tých 10, 20 alebo tak, akcií, ktoré oni majú. A áno, tam vy môžete dosiahnuť nejaký výrazný výnos, kľudne aj 100%, lebo keď sa kúpi nejaká veľmi lacná akcia, tak ona môže vyletieť samozrejme rýchlo hore. Ale vám teda nepovedia tú druhú časť príbehu a pritom sami komunikujú, takže zjavne tam volá čo bude, že chcú naozaj nejakú podporu, nejakú pomoc. Hej? Čiže lebo kebyže by zarobili tých 100% na celej investícii, tak oni žiadneho vozera k tomu nepotrebujú, ani Omnium Capital. Hej? Len zjavne to teda asi tak nie je. No a princíp je teda v tom, že naozaj proste, ako je to všade vo svete, tak to je aj na Slovensku, tak to proste bude, že ten proste človek na to nemá čas. Popri tom, že on má svoju prácu, svoj biznis, je podnikateľom alebo zamestnancom, to je v podstate jedno, ale investuje väčšiu čiastku, tak určite je ďaleko zmysluplnejšie to dať do správy skúseného portfólio manažéra, firme, ktorá to robí už dlhé roky, alebo respektíve proste má tam nejaký background. To si myslím, že je veľmi dôležité a samozrejme vybrať si. Ako oddeliť zrno od pliev na Slovensku je celkom ako keby ťažké, lebo veď čo je dneska ako portfólio manažér, hej? Že to je toto je presne tá moja ďalšia otázka, že ako si mám vybrať? To je ako s tým stavkovaním, ale ako si vybrať? Toto je to, že veľmi ťažko sa dá za krátky čas vyhodnotiť, kto je lepší, kto je horší. Tu naozaj potrebujete nejaké 5-ročnice, hej, alebo nejaký proste aspoň 2, 3, 4 roky, možno, že viac, aby ste to vedeli ako keby povedať, áno, tento, čo hovorí a to, čo dosiahol, tak stojí za niečo a tento už nie, hej, respektíve to, čo robí ten druhý, tak je to nejaké iné. Takéto grafy, ako tu mám ja, áno, toto by mohol vlastne ukázať hoci kto. Hej, len problém je v tom, že to je u nás realita. Hej, že proste my toto, čo ukazujeme, tak je to proste realita. Áno, samozrejme, toto treba ešte dať, keďže to je hrubý výnos, tak treba to dať nejakou 1/3 z toho výnosu dolu, pretože to je cca naša cenová alebo poplatková politika.
z výnosu 1/3 sa odpočítava, ale aj tak či tak, aj keď tú 1/3 z toho výnosu odrátame, tak stále sme výrazne vyššie ako je benchmark. To je keby alfa omega toho celého, hej? Lebo ak investujete do aktívne riadeného portfólia, ktorej riadi portfólio manažer, tak robíte to iba preto, aby ste prekonali benchmark a pokiaľ ho neprekonáte, tak to nemá význam. Toto je zaujímavá myšlienka možno pre tých našich klientov alebo poslucháčov, ktorí toto vidia, že to je ten dôvod, zarobiť viacej ako ten benchmark. Čiže preto v podstate si človek vyhľadáva niekoho skúsenejšieho, niekoho, kto proste o tom niečo vie, lebo chce zarobiť viac ako ten benchmark. Áno, toto ste správne podotkla. Preto keď hovoríme o tých ako keby väčších investíciách, že v tom prípade by sa mal ten dotyčný skôr obrátiť na toho konkrétneho portfólio manažera s nejakými výsledkami, pretože spravidla tí, čo majú viac peňazí, tak si toho tak trochu viacej preskákali, vedia, o čom ten ich biznis je, vedia, ako si zarobili tie peniaze, vedia, že vedia, že keď neriskujú, tak proste oni zarobia niečo, ale zďaleka to není toľko, ako keď riskovali, lebo áno, investovanie je aj o znášaní nejakého rizika, ktoré v rámci našich portfólií vieme nejakým spôsobom manažovať, optimalizovať tak, aby to riziko bolo manažovateľné a aby ten klient konzistentne, ako to tu navidíme, toto je v podstate vývoj od 1.1.2020 do včerajšieho dňa, aby tá volatilita tej investície bola, tak to pekne poviem, že rozumná, a aby v konečnom dôsledku zarobil viacej ako ten benchmark. On není priemer. Lebo benchmark vlastne je len priemer. A keď portfólio manažer nevie zarobiť viac ako priemer, dokonca jeho výnos je podpriemerný, tak na čo taký portfólio manažer je, keď potom je tu na to pasívne investovanie, aby som investoval. Tak možno to je aj odpoveď na tú otázku, ako si vybrať správneho portfólio manažera, že možno to je jeden z ukazovateľov, že ako náhle nedosahuje niečo nad benchmarkom, tak v podstate nie je dobrý. Áno. Áno, takže určite. to je možno jeden z tých ukazovateľov. Zaujímavá myšlienka bola v podstate v minulom dieli podcaste sme sa o tom presne rozprávali s Lukášom, s obchodníkom, že v podstate aj tí podnikatelia môžu aplikovať presne tie svoje skúsenosti v tom riskovaní vo svojom obore, lebo každý jeden podnikateľ, ktorý vlastne ide podnikať, tak niečo riskuje. A dá sa to aplikovať aj na to investovanie, že tiež tam je to nejaká miera rizika, ale v podstate, ak niekto neriskuje, tak nemá ani ten zisk. Áno, lenže u nás miera rizika, ktorú klient podstupuje investovaním do tohto portfólia, my ju meriame tzv. Metodou Value at Risk, ktorá, akurát to idem zobraziť, ktorá je takým štandardným ako keby meradlom rizikovosti a portfólií a nám hovorí, je nastavená na úrovni 95%, teda nám to v podstate hovorí, že zo 100 dní existuje 5 dní, kedy strata portfólia môže presiahnuť úroveň, ktorá bude zobrazená za chvíľku. Uvidíme. Áno. Čiže ja mám rád, alebo teda používam túto Historical 3-year Simulation. A je tu na úrovni 1,77%, to už je po prepočte do meny eur. 1,77. Čiže zo 100 obchodných dní môže strata prekročiť hodnotu 1,77 v 5 dňoch. V 2,5 dňoch môže prekročiť hranicu 2,35 a 2,84 zo 100 dní jeden deň taký bude existovať. V rámci tej trojročnej historickej simulácie to tak presne bolo. To je vyhodnotené. Máme tu potom nejaké ďalšie dve metodológie, ale táto vychádza z historických dát. Čiže to je dobrý zase point pre našich divákov, že ak sa budú pýtať možno nejakého poskytovateľa investície, tak toto je dobrá otázka. Aký je vlastne ten risk? Áno, určite. Len ono je to potom trochu náročné ako keby na pochopenie pre klienta. Ja teraz ešte hľadám tu na index S&P. Tretie. Toto je ono, ďakujem. Tak, čiže 1,77 bolo pre portfólio Equity US a teraz sa nám zobrazí pre
S&P, uvidíme za aké obdobie, teda ako rýchlo nám to prepočíta Bloomberg. Čiže tieto všetky dáta, ktoré nám ukazujete, tak sú na Bloombergu. Áno, áno, ja ich nemôžem nejako ovplyvniť. Mimochodom, tu som zabudol toto dať do eur, takže dávam to do eur naspäť. Dobre, čiže zase, aby sme vysvetlili divákom, že toto sú reálne dáta, nie to nejaká vykreslená krivka proste niekde vyrobená, ktorú zobrazujete svojim klientom, ale sú to reál data, v podstate, ktoré sa nedajú nejako ovplyvňovať. Presne tak. Kým sa to tu na nám zobrazí, tak ja by som možno, že prešiel ešte rýchlo na ďalšie naše portfólia. Máme defense portfólio, ktorého výkonnosť je 12,27 a tam sme aktuálne mierne nižšie pod benchmarkom. Potom máme Chip AI portfólio, ktorý má 56% výnosnosť. Tam sme výrazne vyššie, ako je benchmark. Potom máme Safe Harbor portfólio, kde sme aktuálne lepšie. Toto portfólio investuje iba do amerických dlhodobých cenných papierov, do dlhopisov americkej vlády, aby som bol konkrétny. A tu tak trochu špekulujeme na pokles inflácie, ktorý sa nám potvrdzuje a toto portfólio na to veľmi pozitívne reaguje, ako je tu na vlastne vidno z tej krivky. No a potom tu máme naše posledné alebo najaktuálnejšie portfólio z pohľadu jeho založenia. Portfólio India, ktoré je aktuálne 10,6% od jeho založenia, čo bolo 30. mája tohto roka. Ukazovali ste portfólio, ktoré je aktuálne pod benchmarkom. My sme rozprávali, že v podstate analytik, ktorý sa dostáva pod benchmark, tak nie je dobrý. K tomuto by ste mohli možno niečo povedať, že z akého možno pohľadu aj časového sa na to treba pozerať, že nielen možno aktuálny pokles je niečo negatívne, ale že možno za aké obdobie sa treba na to pozerať. Áno, poviem hneď, ale ako správny, nie že politik, ale portfólio manažer, ešte premostím k tomu riziku. Áno. Tu máme S&P a ono má 1,84 tovar. My sme mali 1,77. Čiže aktuálne naša rizikovosť, nášho portfólia Equity US je nižšia, ako je pre celý index. Pritom naša výkonnosť len tento rok je o 10% vyššia, ako má S&P. Čiže toto ukazuje, že ten pomer rizika a výnosu, ktorým môžeme aj pomenovať ako Sharpe ratio, je u nás, ale ono Sharpe ratio sa inak počíta, ale je v náš prospech výrazne v prospech portfólia. No a späť tomu defense, aby som teda ako politik sa úplne nesprával. No, defense je portfólio, ktoré my sme založili, ktoré ja som založil už relatívne dávno, ešte keď som pôsobil v jednej inej spoločnosti. To bola reakcia na to, keď to Rusko vlastne sa začalo správať veľmi, veľmi militantne a agresívne voči tej Ukrajine. A bolo to ešte pred týmto vpádom, tým plným vpádom na Ukrajinu, vojenským. A v rámci Omnium to portfólio sme tým pádom boli schopní spustiť v podstate okamžite, ako to Rusko napadlo Ukrajinu. A toto je teda od začiatku tohto roka, taký časový úsek, to by sme museli starať do toho roku 22, sa mi zdá február alebo marec to bol, no február sa mi zdá. A aktuálne teda to portfólio sa vyvíja tak, že ono je veľmi citlivé na také tie veci, ktoré súvisia s tým vojnovým konfliktom vo význame toho, ako sa prehlbuje a vyvíja. A bohužiaľ, čím je horšie, tým je pre toto portfólio lepšie. Keď sa tá situácia tak ako keby ukludňuje, keď je to také ako keby, že jedna strana urobí tamto, niečo sa stane, druhá strana urobí tamto, niečo sa stane a viac menej je to nejaký pad, ako to vidíme trošku v súčasnosti, tak tomu portfóliu to neprospieva. Ja samozrejme ako som ľudský rád. Sme radi, presne tak? Som ľudský, presne, ďakujem. Som ľudský rád, že to je tak. Ale toto portfólio
je tak trochu zavesené na tie negatívne veci, ktoré súvisia s tou vojnou na Ukrajine, alebo s tým širším kontextom. Môžeme hovoriť aj o iných, ako keby tých takých nejakých potenciálnych veciach, ako je Tajvan, alebo to Arménsko, alebo nejaké iné oblasti, kde tie vojenské konflikty nejakým spôsobom už nastali, alebo môžu nastať, alebo tak. Čiže keď sa pozriem, prepáčte, že skočím do reči, ale v podstate tá myšlienka, že ak sa pozriem na ten dlhodobý graf tej investície, tak v podstate ste ako keby v pluse, že je tam plus 12%, to znamená, že aj ja neviem, bola to ročná, alebo teraz ja to teraz dávam od 1. marca 2022. Tak tu je výrazný rozdiel. A tu je to už inak, jasne. Áno. Čiže zase, aby vlastne chápali tí naši diváci alebo poslucháči, že v podstate treba sa na to pozerať z toho dlhodobého hľadiska, že toto nie sú asi investície na pár mesiacov, ale niekedy na aj pár áno. rokov. Niekedy aj áno, pretože keď skočím na Cheap AI, tak ešte raz, hrubý výnos je 56%, kebyže by ste presne 1.1.2023 investovali. Áno. To je trošku hranie sa s časom, ale my máme nejaké periódy, ktoré vyhodnocujeme, či chceme alebo nechceme, máme to ustálené tak, že berieme to od 1.1. Zároveň každý z našich klientov investuje v rôznom období. Nikto neinvestuje 1.1., ale keď to chceme vyhodnocovať, tak musí byť keď individuálne klienta vyhodnocujeme, tak áno, vyhodnocujeme ho individuálne s konkrétnymi dátumami. Áno. Ale keď my to robíme analyticky, tak máme nejaké periódy. Ako som povedal, máme nejaké 5-ročné periódy, kedy sa niečo vyhodnocuje. Máme nejakú ročnú, alebo že od začiatku roka do nejakého kalendárneho dátumu v roku, kedy, ako to máme aj v podstate teraz tu naukázané. Čiže áno, môže byť tá situácia aj taká veľmi pozitívna, ako je to v prípade toho čipového portfólia, že ak by ste to investovali 1.1., tak OK, máte tento výnos. Keď by som išiel ešte od začiatku založenia tohto portfólia, tak ten výnos je ešte výrazne vyšší, ako je týchto 56, čo bol august 2023. A teda tento defense, áno, to časovanie tej investície je samozrejme dôležité, ale ja sa snažím vytvárať tie portfólia tak, aby ten investičný horizont, ktorý pre takéto akciové portfólia sú 3 roky a viac, alebo môžeme to tak povedať, že aspoň tie 2 roky, tak v rámci tých 2 rokov, aby to portfólio proste vždy prinieslo tomu klientovi výnos. Aj keď možno, že malý, ale proste, aby to bol výnos, aby to nebola strata. Lebo v rámci tých 2 rokov vždycky tie udalosti, tie negatívne sa buď výrazne zjemnia, alebo sa proste odstránia. 2 roky je dosť ako keby dlhé obdobie. A teda toto defense portfólio, áno, aktuálne tu bol celkom silný rast, jeho hodnoty tu na to ako stagnuje. Tak ako aj stagnuje v podstate ten konflikt na tej Ukrajine, tak ako vidíme, že aj v tej Európe ten zbrojársky sektor je taký, není tu ako keby taká jednotná sila, ktorá by ho výrazne nakopla dopredu, kde by to proste bolo tak jednoduché, ako je to v tých Spojených štátoch, kde oni v podstate, keď sa tam oni dohodnú, tak vedia to celkom ako keby... Ale aj tam je to samozrejme problematické, lebo tie firmy sú viac menej súkromné, ale je to ďaleko ľahšie ako v Európskej únii, kde proste máte vládu národnú, každá z tých vlád má nejaké podiely v tých zbrojárskych firmách, každá má nejaké tie záujmy a je to také kostrbaté. Plus teda ten taký, môžeme to povedať, nejaký pád vojenský na tej Ukrajine s tým Ruskom, tak ono to potom vyzerá tak, ako to vyzerá. Môžeme byť, neviem, ako som povedal, ľudsky radi, ale z toho technického hľadiska alebo z toho výnosového, to je tá charakteristika, prečo to tak je. A to portfólio je zložené z akcií len z tohto sektora, z defense sektora. A my sa, alebo teda sú tam len ako keby tí alianční spojenci krajín v NATO, alebo tí spojenci NATO. Čiže tu sa investuje len do spoločností, ktoré obraňujú aj ten Bloomberg, aj tie naše investície v konečnom dôsledku. Takže je to taký hedging voči neistote.
voči tým konfliktom vojenským, ktoré dúfajme nebudú ďalej nejako sa ako keby ten počet ich zvyšovať. A to portfólio, pokiaľ sa nebude dobre vyvíjať a ten vojenský konflikt na Ukrajine bude spieť k nejakému vývoju, že sa to buď zmrazí, alebo sa to proste buď nejakým spôsobom ukončí, tak to bude pre nás veľmi dobré a toto portfólio my potom zatvoríme. To je moja ďalšia otázka presne, že ak sa stane, že v podstate už ako keby už nevidíte ďalší rozvoj nejakých tých vašich portfólií, alebo v podstate nedáva vám zmysel, že už investovať do nejakých spoločností alebo proste do niečoho takéhoto, tak vy v podstate zatvoríte portfólia. Áno, určite sa nesprávame spôsobom pštrosa, ktorý pichne hlavu do piesku a nič sa nerobí. Hej. Určite áno, pokiaľ, ako som to povedal, pokiaľ tá téma a ten nejaký silný trend sa končí, alebo proste viem to vyhodnotiť, že sme blízko toho konca, tak určite také portfólio ako keby nemáme problém zatvoriť a tým klientom budeme veľmi radi ponúkať napríklad Equity US, ktoré myslím, že je na veľmi dlhé ďalšie obdobie, pretože tie trendy sú veľmi ťažko otrasiteľné, tie dlhodobé, na ktorých je postavené to portfólio. Tento defense alebo aj ten Chip AI sú tak trochu oportunistické portfólia. Ja tomu hovorím, že master portfólio je naše Equity US. To je master, čiže ono ako keby je nad tými všetkými ostatnými. Áno. A oportunistické z toho pohľadu, že ten čipový sektor v súčasnosti prechádza obrovskými zmenami, čo sa týka umelej inteligencie a potrieb extrémne vysokého výkonu pre veľmi extrémne nízkej spotrebe energie. To je ten kľúčový akoby kľúčový vzťah, výkon a spotreba. A samozrejme potom tie algoritmy, ktoré tú samotnú inteligenciu dokážu poháňať, alebo respektíve vytvárať. Toto je zaujímavá myšlienka, ja by som to nechala možno aj na ďalší podcast. Možno ísť do hĺbky toho Chip AI a do tej umelej inteligencie, že ako to vyhodnocujete, možno si pozriete ich nejaké kvartálne výsledky a že ako úplne do hĺbky tam ísť. Čiže toto je pre mňa zaujímavá téma, verím, že aj pre našich divákov. Ešte by som možno uzavrela túto tému, čo sme rozprávali. V podstate opäť tam vidím nejakú takú pridanú hodnotu tej analýzy a toho človeka, toho portfólio manažera, že v podstate ja ako nejaký ten laik si môžem niečo nakúpiť a držať to, ale presne, že ja som zahltená nejakými inými tými bežnými starostiami, či už je to práca, podnikanie a tak ďalej, že ja sa nemám čas tomu venovať, že kedy je čas vystúpiť, kedy je čas uzavrieť, kedy je čas proste odpredať. A na to ste tu vy, že v podstate sledujete aj takéto nejaké ukazovatele, že kedy už stačí, kedy už proste odpredať, kedy sa ukončí to portfólio. Čiže toto je zase tá pridaná hodnota toho človeka, že ja ako laik proste nemám na toto čas, aby som úplne všetko do detailov mohla sledovať a mala nejaké top informácie. Áno, ja mám ten luxus, že môžem čítať správy od rána do večera. A to trošku ako keby zmením, že to je proste nutnosť a nevyhnutnosť. Proste ja som čítateľ. Všetkých možných a ako si to vyfiltrujem tie správy a ktoré si prečítam, lebo je ich toľko, že samozrejme nie je možné si ich všetky prečítať. Čiže ktoré si ich prečítať, ako ich čítať, čo si z nich vybrať, aký kontext je dôležitý, ktorý kontext nie je dôležitý. A hej, máte 24 hodín v rámci dňa a potrebujete si to nejako rozdeliť. Takže toto je samozrejme extrémne tiež veľmi veľká rola portfólio manažera, proste vedieť si triediť informácie, vyhodnocovať. Bloomberg extrémne veľa pomáha, ale tiež aj Bloomberg není úplne nejaká čarovná, ako keby čarovný prútik, že teraz šibneme a Bloomberg niečo urobí, ale ten Bloomberg nepremýšľa za vás. On vám dá tie dáta. Pomáha, presne tak. A ešte k tomu, čo ste vypovedala, že predávať, nakupovať a tieto veci. Toto je veľmi tenký ľad. Povedať klientovi, že Nvidia už je na tých svojich maximách. Hej, že
alebo ja neviem, nejaká iná firma. Ja môžem dať nejaké odporúčanie, ale tam to ako keby hasne, hej, že ja, keď uzatvorím portfólio, tak ho uzatvorím pre všetkých klientov. Ja by som mal byť konzistentný. A aj sa snažím byť konzistentný v každom tom mojom ako keby rozhodovaní, pretože ak by som tomu klientovi jednému povedal, že viete čo, už je čas na predaj Nvidie, ale ostatní klienti by mali to portfólio, tak je to problém. Hej? Čiže u mňa toto je niečo, kde, ako hovorím, tenký ľad, kde sa proste treba naozaj vedieť dobre zachovať, aby vám to ten klient neobúchalo hlavu. Iní klienti, nie ten, možno, že ten možno bude šťastný, ale ten ďalší možno, že nie. Čiže uzatváranie portfólia je ten moment, kedy všetci klienti, ktorí do ňoho zainvestovali, budú postupne predaní alebo predajú to hej, v nejakom relatívne blízkom čase, alebo tak. A ostatné veci, áno, pri nejakej akcie, možno, že môžem niekomu povedať, toto už je pravdepodobne vysoko, alebo tak, ale veľmi nerád to robím, pretože, ako som povedal, tá konzistencia tých rozhodnutí je kritická a pokiaľ to portfólio je nažive, teda je aktívne, tak by som to povedal, tak takéto keby informácie a proste poskytovanie rady klientovi je v podstate nežiadúce. Hej. Áno, keď sa ma niekto ešte raz spýta, že na môj osobný názor v tej danej chvíli, tak mu ho poviem, ale pokiaľ to portfólio je stále akoby u nás aktívne, tak je aktívne. Hej. A áno, jedna akcia môže mať nejaký problém, lokálny, nejaký klient to potrebuje, ide kupovať byt alebo dom, dobre, v poriadku, áno. A možno, že má zainvestované sám ešte niečo mimo, no tak dobre, v poriadku, ja ti poviem, čo si myslím ja v tom momente, alebo prípadne tak nejak. Ale to portfólio je stále živé a teda na druhý deň, ak príde klient, tak ja mu to portfólio otvorím, pretože my hovoríme o portfóliu. A ja som nikdy nepovedal, že portfólio, ako napríklad to Equity US by sa malo zatvoriť. Hej? To nie. Takže tam je ten rozdiel veľký. Sa stále vyvíja. Dobre, moja posledná otázka na vás. Z vášho pohľadu ako portfólio manažera, čo by ste možno opísali ako najväčšie chyby pri investovaní, ktoré sa robia? Možno aj na Slovensku, ako to vnímate? Ja si tu len pomôžem s Bloombergom opätovne. Mám tu teraz Intel. Áno. Spoločnosť, ktorá teda je extrémne nízko. No a ľudia nerobia toto, čo teraz ja idem ukázať, tak ako v rýchlosti. Tu máme finančné výkazy, income statement, čiže výkaz ziskov a strát. A poďme na kvartálnu bázu. Dajme si kvartály. Tak, tu máme druhý kvartál 2024. Áno. No a veľmi dôležité pre ten Intel sú research and development, momentálne výdavky, ktoré sú obrovské. Sú tieto 4,3 miliardy za kvartál. Predchádzajúci kvartál bolo 4,3 a proste je to okolo 4. Hej. Ale tržby postupne klesajú, 15, 14, 11, 12, 15, 12, 12, že proste má to taký akoby zostupný trend, samozrejme môžeme si to aj takto akoby dať do takéhoto pekného grafiku. Teraz si dávame 40 kvartálov, čiže tu vidíme naozaj, že tie tržby toho Intelu postupne idú dolu, kvartálne. No ale keď si zoberieme teda tie research and development, čiže výdavky na vedu a výskum, klikneme si na ne, alebo ja si kliknem v Bloombergu, otvorím si konkrétne Research and Development, kliknem si tu na túto ikonku, dostanem sa na originálny income statement výkaz ziskov a strát Intelu, alebo na výročnú správu, tak by som to povedal. A tu mi rovno ukazuje ten Bloomberg, teda ten môj pracovník, ten imaginárny, ktorý sedí za mňou. Áno, Research and Development je 4,239 miliardy. Tak to je. A ja sa potom idem pozrieť, OK, tu mám key developments, čiže kľúčové ukazovatele, čo sa proste stalo. Hej? A tu som dostal informáciu, že oni ohlásili declaration, že suspendovali, čiže zastavili dividendu. Vyplácanie z efektívne od 4. Kvartálu 2024.
ale stále prioritizujú vyplácanie dividendy a vytváranie free cash flows. Ďalej, tu hovoria, že oni majú v Írsku takú veľkú factory na vyrábanie čipov a predali 49% z tejto fabriky firme Apollo Global Management za 11 miliárd dolárov. Zároveň ohlasujú, že robia cost reduction measures a teda. A keď toto sú za druhý kvartál, ale teda finančné výkazy a oznámenia, čiže to už je staré. A keď ja si to spojím s tým, čo oni aj dneska napríklad ohlásili, a to máme hneď tu. Hej. Ja som tu mal také články a toto je ono. Intel German Plan Delay, hej? Čiže oni oznamujú, že odkladajú výstavbu fabriky na výrobu čipov v Nemecku, ale aj v Poľsku. A to je ten cost cutting, ktorý oni hovorili v tom druhom kvartáli. Tak áno, dnes to potvrdzuje, naozaj to tak robia. Zároveň tu máme Intel jumps on Amazon US military chip deals. Hej? Lebo oni zároveň hovoria, že dobre, my v Poľsku a v Nemecku zastavujeme, alebo odkladáme stavbu tej fabriky, ale v Arizone, v Ohiu a v Texase, ja neviem, ešte jednu alebo ešte dve stávajú v Amerike, tam tie ďalej robíme a investujeme, to je ten research and development, tie 4 miliardy a zároveň podpísal s nimi Amazon a americká US military, hej, tak že mať ako keby štát za odoberateľa, to je samozrejme asi jedna z tých veľmi dobrých vecí, čo sa pre tej firme môže stať v tejto oblasti, lebo to sú dlhé kontrakty, tak keď si to zoberiem ako nejaký obrázok a dám si to ako dokopy, tak ten príbeh má, a toto sú len naozaj jedna informácia, možno, že ako kľúčová, nie je úplne akož najkľúčovejšia, ale jedna z tých podstatných, tak to keď si ako keby dám do nejakého takého môjho hypotetického modelu oceňovacieho, tak cost cutting, predaj tej továrne 49%, nie 51%, v tom Írsku za 11 miliárd, obmedzenie teda alebo pozastavenie a odloženie výstavby tých tovární v tom Poľsku a v tom Nemecku. Potom ďalšie veci, ktoré sa týkajú reštrukturalizácie toho Intelu a teda. Tak mi to hovorí nejaký obrázok o tej firme a na toto ten klient nemá čas. Ten klient nedokáže proste urobiť. A možno, že niekto áno, ale 90... Vy ste nám to v 2 minútach ukázali, jak na to nemáme čas a jak vôbec by nás ani nenapadlo si niečo takéto kliknúť a pozrieť. Áno. A k tomu treba proste vedieť, čo sú tie trendy, čo to ten foundry business je pre ten Intel, to treba mať proste naštudované tie ich kvartálne, oni majú také tie seansy, kde príde veľa tých investorov a ten pán CEO, teraz neviem, jeho Pat Gelsinger, ak som to správne vyslovil, je CEO Intelu, tak kde on ohlasuje nejaké tie veci, ktoré majú robiť. Niečo sa z toho potom ako keby neuskutoční, ale tie kľúčové veci sa uskutočnia, alebo uskutočňujú, ako to vidíte v tých kvartálnych správach a v tých novinových rôznych a takých tých, ako to teraz tu naukazujem. No a potom v konečnom dôsledku vy potrebujete ten income statement, balance sheet a cash flow statement. Tam si musíte pozrieť, a to bude posledná vec, čo o tom Inteli ukážem teda, neviem, kam sa teraz dostaneme, ale áno, sme tu tak si dáme cash flow statement a tam na tej kvartálnej báze, dobre, nechám tu teraz ročnú už, aby som to nemusel, tak vidíme, že z prevádzkových aktivít stále vytvára Intel 11,5 miliardy dolárov prevádzkových cash flow, čo je veľmi, veľmi dôležité. Áno, investičný je záporný 24 miliard a vidíme, že to je proste za dlhý čas jedna z najvyšších hodnôt. Hej, no máme tu na tiež 25 a tu je 24. Takže Intel je americká firma. Oni sa preinvestujú do tej budúcnosti. Že to je to stále ako keby vyvíjanie sa tých firiem. A Intel prechádza krízou, áno, proste má obrovských konkurentov na tom Tajvane, ale ako to vidno na tej military, ako keby zákazke, Američania proste potrebujú mať tú výrobu čipov doma, potrebujú to mať pod kontrolou a potrebujú vyrábať tie najlepšie čipy na svete. A to je tiež jedna z tých kľúčových otázok strategických, ktoré proste treba do tých akoby modelov vedieť nejako implementovať, modelov oceňovacích, že proste tú absolútnu prioritu tej Ameriky preto, aby bola schopná si vyrábať čipy doma. Pre tie najšpičkovejšie device, ako je iPhone, ale zároveň aj pre tie najšpičkovejšie, tak to poviem, ako to je zbrane. Tu ste v 5 minútach uvideli profesionalitu nášho portfólio manažera, akože normálne, že žasne, čo som sa za 5 minút dozvedela. Takže ja za to ďakujem, ja vás troška stopnem. Ano. Čiže v podstate
Moja chyba, alebo najčastejšie chyba investorov je, že nejdú do takejto hĺbky. Že v podstate sme strašne ako keby povrchoví, že len sa možno pozeráme na tú výkonnosť, len čo mi to prinesie, čo mi to zarobí, ale už sa nepozerám na to, čo je za tým a v podstate kam investujem a aké to má riziko a podobne. Čiže ja vám ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať, že ste si dnes našli čas a že ste nás pustili do takého zákulísia toho, čo robíte. Ja sa budem tešiť na ďalší diel, lebo v podstate chceli by sme aj vám, poslucháčom, ukázať, vyberieme si jednu firmu, ktorú by sme takto hĺbkovo zanalizovali, do ktorej v podstate aj Omnium Capital investuje a ukážeme vám, že ako to vlastne tento náš profesionál robí a môžete sa aj vy nejakým takým kúskom nazrieť do tej našej kuchyne, že ako sa to tam varí a čo si všetko všímame. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a budeme sa tešiť aj na budúce. Ďakujem aj ja.